Dezinformácie, dizajn alebo ekológia. Prednáškový cyklus na Filozofickej fakulte približuje študentom, ako využiť AI naprieč odbormi. Účastníkom dáva možnosť stretnúť sa s viacerými expertmi na túto oblasť. Medzi nimi bol aj Lukáš Piter, ktorý predstavil tvorbu generatívneho umenia v dizajne. A myslím, že je důležité, aby asi věděli, co se s tím dá dělat, aby měli ten přehled toho, co je možné. A to jsem se snažil ukázat, jakmile to budou vědět a budou se to třeba zajímat, ako si k tomu nějakou cestu najdou. Umelá inteligencia sa zdokonaľuje aj tým, čím viac je používaná. Je ale dôležité, aby sa s ňou aj ľudia naučili efektívne zaobchádzať. Aj to je cieľom vzdelávacích prednášok. AI expertů má přinášet různou perspektivu na to, jakým způsobem umělá inteligence ovlivňuje různé aspekty života, společnosti, světa. Teď máme za sebou 5 přednášek. Ta zpětná vazba je skvělá na všechny přednášející. To nám potvrdila aj študentka Filozofickej fakulty Andrea Višňovská. Je to super, že vlastne fakulta priniesla nový predmet vo forme bloku AI expertov. Cyklus ale ešte ani zďaleka nekončí. Prednášok o umelej inteligencii sa záujemci budú môcť zúčastniť takmer každú stredu, a to až do 10. decembra. Pre Muni TV Natáša Fáberová a Tereza Žíhová.